Najväčšie rockové legendy. Slovenská a česká hudba. To najlepšie z moderného roku. Rocková republika. Najväčšie rockové hity. Rocková republika sa pripravuje na rozšírenie vysielania. Novou technológiou plne vybavené vysielacie a produkčné štúdiá. Máme pripravený špičkový playlist. Každá jedna pesnička v ňom je vytestovaná. Dáme veľký priestor slovenskej muzike. Už je to tu, už slnko páli do očí. Končí sa noc a všetko, čo mám rád, pod kožu vniká chlad. Martin, we're rocking for you. Hudobná grafika nahrávaná v SOB štúdiách v Amsterdame. Exkluzívne pre Rockovú republiku. Počujete ju aj v podmaze tohto videa. Sme pripravení vysielať od júna. Máme na to ešte teraz 2 týždne, aby sme dali dohromady úplne celý program, ale to už vlastne je. Moderátorov sme našli konkurzom. Chceli sme typy, ktoré sa hodia do rockového rádia, ktorí sú rockovo ladení, ktorí majú rockový drive a takisto, ktorým sa páči rocková hudba, aby im ľudia verili. A myslím, že sa nám to podarilo. Rock'n'roll to má v našich zemepisných šírkach absolútne ťažké. Som rocker od malička a keďže som dostal šancu robiť moderátora v rádiu Rocková republika, pevne verím a dúfam, že svojou maličkosťou prispiem k tomu, aby znovu uzrel svetlo sveta. A toto je spravodajský tím Rockovej republiky. Ivana a Jarka. Správy na Rockovej republike budete počuť vždy o celej a o pol. A dozviete sa to najdôležitejšie. Teším sa na vás. Z nášho rádia budete počuť počasie, dopravný servis a veľa športu, pretože naši rockery majú radi čo? No predsa šport. Toto je rádio Rocková republika. Miesto, kde žije rock. Už čoskoro.